Dobre, tak čaute kamoši a vítajte v tomto mojom skromnom štúdiu, a.k.a. Logi, v byte, v ktorom vlastne teraz bývam spolu s priateľkou. No a toto video chcem, aby bolo také stručné a plné informácií pre vás, a hlavne teda ohľadom mňa. Čiže taká trošku predstavovačka, čo som, kto som a hlavne nejaké teda moje záľuby, ciele na tomto YouTube kanále a tak ďalej. Čiže poďme na to. Volám sa Juraj, mám 25 rokov a som čerstvým absolventom Ekonomickej univerzity v Bratislave, konkrétne teda odboru účtovníctva a audit. No a čo sa týka nás, tak rozhodli sme sa teda spolu s priateľkou ešte tak odštartovať svoju pracovnú kariéru teda v Bratislave. Hlavne teda kvôli tomu, že moc na východe, odkiaľ pochádzame, tá ponuka práce z odboru, ktorý sme vyštudovali, nie je. Čiže to by bol asi taký main dôvod, prečo sme zostali tu. No a zatiaľ sa nám bývanie v Bratislave páči, nemáme sa na čo sťažovať, ale o tom zase niekedy na budúce. Dobre, čo sa týka mňa, tak som celoživotný vlastne ako keby taký rekreačný športovec. Nikdy som žiaden teda šport nerobil na profesionálnej vrcholovej úrovni, čo je asi vidieť, ale to je jedno. A čo som chcel je povedať, že šport ma proste baví, naplňa, myslím si, že to je hlavné, čiže z tohto môžete vytušiť, že také videá z fitka, z rôznych športových aktivít, turistiky a ja neviem ešte akých iných ďalších vecí, ktoré ma teraz nenapadnú, môžete očakávať na tomto kanáli, pretože extrémne ma baví chodenie do fitka. A posledného pol roka som sa do toho bol tak docela naplno a mal som asi aj, myslím si, že celoživotné nejaké rekordné váhy a všetkoho, čo sa okolo cvičenia týka. Nejaký svoj najväčší progres by som povedal. Akurát ma teraz v poslednom čase postihla vlastne taká nepríjemná vec ohľadom zdravia. Pretože mi vlastne ako keby diagnostikovali epilepsiu, čo ma na chvíľu vyhodilo z hry a musel som škrtnúť vlastne prácu a musel som škrtnúť progres vo fitku. Čakala ma pauza, momentálne som po nejakej mesačnej pauze, žiadna aktivita, bol som si raz zabehať, aj to som skoro skapal. Čiže áno, aj o tomto si môžeme bližšie povedať, ak by ste mali záujem, tak vám spracujem video vlastne, že ako som si tú chorobu spozoroval, aké boli nejaké príznaky, čo sa pre mňa zmenilo a tak ďalej. Čiže určite mi dajte vedieť, či by vás to zaujímalo. Určite videá z fitka, celkovo nejaké, ako cvičím, čo by som odporúčil možno niektorým vyskúšať. Striedať to vlastne ako keby, lebo nechcem, aby to bolo primárne tento YouTube kanál založený iba čisto o cvičení. To nie, to vôbec. Ja by som tu chcel dávať nejaké vlastne ako keby takéto daily vlogy, čiže nejaký súhrn, alebo nie že možno daily, ale nejaký súhrn toho týždňa, že ako taký týždeň môže vyzerať z pohľadu 25-ročného človeka, ktorý je po škole a začal pracovať. Rôzne nejaké výlety určite, pretože radi cestujeme, čiže spracujem nejaké videá proste z výletov. Naposledy sme boli v nejakom Londýne, v Ríme. Taktiež máme za sebou trip West Coastu v Amerike, čiže nejaké San Francisco, Las Vegas, LA to bolo a bolo to epické, taktiež národné parky tam a brutalita. Čiže myslím si, že máte sa na čo tešiť z týchto vecí, lenže chcem, aby ten kanál, ak niekto napríklad pozerá Davidalu, to je taký skvelý príklad, ktorý mi napadol, aby bol ten kanál taký komplexný, že je tam z každého trošku. Nechcem, aby sme tu robili čisto videá z fitka, čisto z nejakého športu alebo takto, ale nejak to prepájať, pretože napríklad strašne rád varím, čož som vlastne začal rozvíjať nejako pri tom cvičení. Čiže môžete sa tešiť na rôzne recepty, veci, ktoré mne chutia. Rád spracovávam teda veci aj z toho varenia, čiže z tohto môžeme niečo využiť. A tak postupne by som to nejako formoval takým štýlom, že
čo vlastne by aj vás z toho najviac bavilo, tomu by som sa teda potom primárne venoval. S tým, že vás niečo napadne, že toto s tým môže ešte dobre súvisieť, takže vyskúšaj toto a ja to určite rád vyskúšam. Rád to natočím, len som v tom všetkom ešte nový. Musím si zvyknúť aj na rozprávanie s kamerou, pretože sa cítim ako nejaký divný tvor, pretože vyprávať sa s kamerou pre mňa ešte nie je úplne prirodzené, čiže verte ohľad aj na to. Samozrejme, ja verím, že od videa k videu to bude čoraz lepšie, pretože si to všímam aj na svojom Instagrame a TikToku. Prvé videá, ktoré som robil, kopec chýb a kopec nepekných vecí, ktoré by som už teraz urobil inak, ale samozrejme to sú veci, na ktorých sa človek zvykne potom posúvať ďalej, čiže step by step. Čiže prvé video bude pridané 1. apríla, pekný joke, ale nebude to joke. A odštartujeme tým vlastne ako keby novú aj sériu teda Nice Move projektu, pretože je nový mesiac a ten projekt funguje na mesačnej škále. Že sa vám posnažím teda vysvetliť ten základ, ako ten môj projekt Nice Move vlastne funguje. Dobre, čiže ide o projekt, kde všetci, ktorí sa do ňoho budú chcieť zapojiť, si budú musieť stiahnuť aplikáciu Strava. Pre tých, ktorí Stravu poznáte, vám to nebudem bližšie opisovať, ale pre tých, ktorí vôbec neviete, čo je Strava, tak je to aplikácia, v ktorej si viete merať svoje výkony, či už pomocou hodiniek alebo mobilu. Viete si odmerať, koľko ste zabehali kilometrov, viete si odmerať tréning vo fitku, ako dlho bol. Hej. Lepšie to je s hodinkami samozrejme, pretože vám to vie merať aj puls, takisto aj kalórie spálené a tak ďalej. Každopádne nič sa nedieje, ak hodinky nemáte. V tej aplikácii Strava teda si zameriavate svoje tréningy, hej, a zaznamenávate. Zaznamenávate si svoje tréningy a tie tréningy viete zdieľať v klube. Ten klub je vlastne Nice Move, to je ten náš klub tohto projektu, do ktorého teda zazdieľate svoj tréning. A ja na konci každého dňa si vediem vlastne tabuľku so všetkými uchádzačmi, momentálne to vediem teda manuálne, pretože je nás tam tuším 47 aktuálne, keď natáčam to video. A zatiaľ to stíham robiť manuálne, samozrejme do budúcna chcem mať preto vytvorený vlastný web, kde by sme to pomocou nejakej fotky a umelej inteligencie skúsili vlastne ako keby spárovať, že sa tie body pridelia už podľa toho, ako je nastavené naše pravidlá. No a funguje to tak, že povedzme, že ty, čo pozeráš to video, si primárne teda bežec a trénuješ teda vytrvalostné nejaké behy, tak my máme tam priradených, že 10 bodov za 1 km odbehnutý. Pre bicykel sú to 3 body za 1 km a tak ďalej. No a povedzme, že ideš si teda zabehať 10 km a ty dostaneš 100 bodov za dnešný deň, hej. Povedzme, že je 1. apríla, ideš si zabehať, dostaneš 100 bodov. Ja si to zapíšem do svojej tabulky, priradím ti 100 bodov a takto to robím každý deň počas celého mesiaca. No a na konci toho mesiaca si vlastne najlepší z celej tej skupiny bude mnou kontaktovaný a ja mu napíšem správu s tým, že vyhral vlastne celý ten mesiac apríl a zašlem mu nejaké výhry. Tie výhry budú v podobe proteínu, kreatínu alebo po dohode s tým vlastne teda s tým účastníkom, ktorý vyhral, sa dohodneme, hej, čiže napríklad môže byť, že nevyužíva proteín, ale chcel by napríklad tie výživové gély, čo využívajú bežci pri behoch, alebo cyklistu pôjde a využívajú tam iné suplementy, ja neviem, hej, hovorím to zo svojho pohľadu, pretože primárne trávim ten čas vo fitku a preto hovorím o proteínoch. Ale každý môže si potom vybrať niečo, čo bude v podobnej cenovej škále, hej. Samozrejme, ja by som chcel časom každý ten mesiac nejako tie výhry zvyšovať, s tým, že ak by sa nám podarilo proste spolu rásť a oslovili by sme už aj nejaké značky. Poviem teraz úplný príklad, ako je Jim Beam, pretože ma prvý napadne pri týchto suplementoch, ktoré by nám vedeli posielať mesačne jeden proteín alebo kreatín, ktorý by som ani nevyužíval ja, ale posúval ho ľuďom, ktorí reálne v tom projekte zabudujú a vyhrajú, tak vlastne ako keby budeme tie výhry zvyšovať, hej, že bude tam čoraz viac a ja verím, že sa nám bude potom dariť, že budem môcť vlastne ako keby odmeniť aj viacerých ľudí naraz.
Čiže toto by bola taká pointa na začiatok z tohto projektu a s tým vlastne prichádzam aj na trh YouTube, pretože nechcel som byť iba ďalší z mnohých, lebo je tu extrémne veľa kanálov, ktorí sa venujú cvičeniu, behom, ja neviem, turistike, všeličomu. Ale myslím si, že takýto projekt tu som aspoň teda ja nevidel. Môžem povedať, že nie je to nejako okopírované, alebo že som sa nesnažil nejaký len zahraničný projekt spracovať do svojej podoby. Pravdepodobne predpokladám, že taký projekt existuje už, ale ja som o ňom nikdy nepočul. Čiže myslím si, že prichádzam s niečím novým a že dúfam, že vás to bude baviť. V podstate riešim to tak 2 mesiace, hej, a oslovil som s tým zhruba 50 ľudí. Veľa, akože veľmi pozitívneho feedbacku som mal na to, že je to veľmi zaujímavý nápad, ako mi to vôbec napadlo a podobne, hej. Čiže cením si každú takúto podporu, pretože internet je super miesto, ale zároveň miesto, kde viete dostávať veľa hejtu a veľa, hlavne teda negatívnych správ, pretože už bohužiaľ sme tak nastavená komunita a veľmi málo ľudí vie oceniť niekoho vlastne ako keby robotu a pochváliť ho za to, pretože to je už niečo unikátne dneska. A preto som rád za každú pozitívnu správu, ktorú mi napíšete, či už to je, že je ten projekt dobre premyslený, dobre spracovaný a tak ďalej. Čo sa týka marca, lebo teraz nám vlastne včera skončila, tak ešte som sa nepozrel na finálne usporiadanie teda tých bodov, ale mal by to byť Peťo znova, ktorý vyhral marec, vyhral aj takú skúšobnú februárovú výzvu, tam sme mali ale asi tuším len 8 dní. Je to cyklista, maka bomby, čiže klobúk dole, Peťo, zaslúžene si myslím, bohužiaľ pre ostatných nikto tam nepostoval viac tých tréningov ako ty. Ide o mladého chalana z košického klubu cyklistického a ide bomby, takže klobúk dole, ja som rád, že aj takých máme medzi sebou. Samozrejme pochválime všetkých ostatných, ktorí tam dávate pecky, či už z behov, z cyklistiky, máme tam kopec gymretov a tak ďalej. Čo som si ale stihol všimnúť za tú dobu februára a marca v našom projekte, tak je, že je tam kopec vlastne takých rekreačných športovcov, ktorí nerobia toľko aktivít a tým pádom mi príde, že je vlastne ako keby nemožné, aby ten projekt vyhrali oni. Tým pádom mi prišla taká myšlienka, že ako by sme to spravili. A mne napadlo, že vlastne ako keby by sme mohli ten projekt rozdeliť do takých 3 častí, ako keby takých 3 tírov, a to Ačko, Bčko a Cčko. Kdežto v Cčku by boli úplne tí rekreační športovci, ktorí si idú raz, 2-krát v týždni do fitka alebo zabehať a tých bodov toľko nezbierajú. Okay? V Bčku by boli takí už tí pokročilejší, čiže sú povedzme 4-5 krát v týždni v gyme a plus k tomu si dávajú nejaké kardio, buď po gyme alebo ešte idú vonku, prechádzky, behy a tak ďalej. No a v Ačku budú ľudia ako Peťo, čiže cyklisti, robia to ako povedať, na nejakej vrcholovejšej vlastne ako keby úrovni, čiže robia to pravidelne. A čo s tým chcem povedať je vlastne to, aby tí ľudia mali väčšiu motiváciu v tom projekte vlastne ako keby súťažiť, pretože povedzme, že v tom C-čku by sa zase bolo to vyrovnanejšie a išlo by tam vlastne jednak o tú možnosť postúpenia do B divízie, čiže musíš si vybojovať tú vstupenku do B divízie, pretože aj odmeny budú rozdielne, čiže v C-čku bude odmena vlastne ako keby nižšia, ako samozrejme v B-čku a A-čku. A ak chceš ísť vlastne do tých vyšších tírov, musíš vyhrať tú svoju divíziu. Čiže myslím si, že takto by sme to mohli posunúť na trošku vyšší level, určite mi ale dajte vedieť, čo si o tom myslíte, alebo že aké sú ešte vaše nápady, pretože určite by som chcel spolupracovať s vašimi myšlienkami a posúvať to ešte na vyšší a stále vyšší level, pretože myslím si, že takto to vieme posunúť na niečo úplne iné, ako keby som to robil len zo svojej hlavy. Pretože mne síce napadne kopec dobrých vecí, ale kopeckrát sú to hovadiny, ktoré reálne nevyužijem. Čiže dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, ako by sme tie týry spracovali, aké by tam mohli byť tie odmeny, pretože to chcem vlastne tak dobre nastaviť, aby to bolo pre takých, že
lebo bál by som sa toho, že ak by 3-4 tie mesiace po sebe vyhrávali tí istí ľudia a že by sa polovica ľudí na to vykašľala, hej, že na čo teda budem postovať, keď nemám šancu vyhrať a tak ďalej. Čiže myslím si, že takto by to šlo. Mne sa to teda zatiaľ práve páči, uvidíme, čo na to poviete vy, dajte mi určite nejaké komentáre pod toto videjko, že ako by sme to mohli spracovať. OK, poďme si zhrnúť vlastne teda ešte toto videjko na samotný záver, čiže to, že kto som už viete, to, čo sa tu bude točiť, viete. Určite sa teda môžete tešiť na videá z fitka, videá z behov, videá z cestovania, videá z varenia, pretože dôležité, keď športuješ a cvičíš, je príjmať aj čo? Bielkoviny, presne tak. No a ak nevieš variť, naučím ťa to, pretože keď som sa to naučil ja, naučí sa to fakt každý. No a tým pádom toto je taký stručný úvod do tohto kanála a ja verím, že sa vám videjko páčilo. Ak by ste mali záujem sledovať ma na nejakom Instagrame alebo TikToku, určite pozrite do popisku videa, tam všetko nájdete. A na TikToku a Instagrame teda môžete vidieť určite nejaké teda tie typické krátšie videjka, hej, mám tam zo pár receptov, mám tam nejaké daily vlogy, mám tam niečo viac o projekte NiceMove, čiže nájdete si tam každý to svoje. A samozrejme najdôležitejší je pre mňa feedback, čiže dajte mi do komentárov vedieť, že čo si o tom myslíte. To je taký základ asi, to čo ma zaujíma. Čo si o tom celom myslíte, či by vás videá so mnou bavili. A to bude všetko. Vidíme sa na budúce z mojho štúdia a.k.a. Logie. A to je všetko. Takže teším sa na budúce, užívajte si 1. apríla, nenechajte sa odrbať, pretože dneska zase budú všetci smiešní a budú chcieť vás dostať na každej jednej správe, ktorú vám pošlu. Neverte nikomu. That's it. OK.